V minulom roku sme sa naprieč celým Slovenskom stretávali na pochodoch za mier. 23. marca 2024 by sme si mali vybrať z kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky toho človeka, ktorý svojimi postojmi dlhodobo prejavuje súlad s našou túžbou po mieri. Môžeme si a mali by sme si zvoliť mierového prezidenta, ktorý Slovensko nebude zaťahovať do vojny. Dobrý deň, priatelia. V roku 1945 skončila druhá svetová vojna plná utrpení, vražd a vyhlacovania celých národov. Vznikla OSN, aby sa zamedzilo ďalším svetovým konfliktom, aby ľudstvo a planéta už bola v bezpečí. Napriek tomu sledujeme celé tie desaťročia, ako zbrojárske lobby vyvolávajú konflikty, či väčšie, či menšie, len aby zarábali. Vidíme, ako hegemon spoza Atlantiku si chce za každú cenu udržať svoju moc, aby mohol diktovať ostatným svoje predstavy o planete. A tak ďalej, a tak ďalej. Vyšli sme do ulic, keď sme robili mierové pochody. Tieto mierové pochody mali za účel ukázať svetu, na akej strane stojí Slovensko, že stojí na strane mieru a za ten mier bude bojovať. Pokračujeme v tomto boji ďalej a tým ďalším bojom je kandidatúra doktora Štefana Harabína, pretože ako jediný je zábezpeka, že Slovensko nebude zatiahnuté do konfliktu na Ukrajine či konfliktu väčších rozmerov. Ja viem, sme malý národ, ale významný. Sme v strede Európy a keď sa to zomelie, tak sa to zomelie nad našimi hlavami. Preto prosím vás, podporme doktora Štefana Harabína v prezidentských voľbách. Ďalej vás pozývam na námestie do Nitry o 5. hodine, 17. hodine, 19. marca. Prídite podporiť, chystá sa veľká podpora rôznych združení a rôznych ďalších hostí, politikov, ktorí ho prídu verejne podporiť. Preto ešte raz vás pozývam na ďalšiu cestu mierovej etapy 19.3. o 17. hodine na Svätopulkovom námestí v Nitre. Pekný deň vám prajem. Bojujme, udržme si mier. Minulý rok 2023 pochodovalo celé Slovensko za mier. Tento rok 2024 Slovensko môže mier zvoliť. A preto volíme v prezidentských voľbách doktora Štefana Harabína.